Zlatú svadbu, čiže 50 rokov spoločného života, oslávila obľúbená detská doktorka spolu so svojím manželom vo vile Košťálová. Až kým nás smrť nerozdelí. Takto znejú manželské sľuby, ktoré sa v dnešnej dobe ale často nenaplnia. Pre tých, čo sa naozaj ľúbia, to však neplatí. 31. marca 1974 si povedali svoje áno Lívia a Ján a odvtedy im ani nenapadlo, že by to mohlo byť inak. Na svoje zoznámenie si pani doktorka Baumanová a jej manžel presne pamätajú. Ja síce do kostola nechodím, ale môjho miláčika som dostal v kostole. To neviete asi. Ja som mal robiť takého ako dopravára, kamarát v robote. On sa ženil a bolo treba, čo viem, skade tade všelijaké dovoz, vína, hento, toto, tamto, tak som vozil a samozrejme potom mi prifaril takéhoto fotografa, že aby som mu nesol baterku či čo to, keď fotil svadbu. No a keď sme došli do kostola, do Lumentálu, tak naraz došla jedna taká pani, a on hovorí: Janko, daj mu fotografovi, nech to nese sám, podľa potom, ak máme jednu slečnu, čo nemá partnera. No, tak v kostole mi prifarili tohoto miláčika. No. Takže viete ako, no. Tak bolo to pre mňa strašne silné voľačo, že v kostole som si našiel kočku, taká, čo sa mi aj páčila. No a potom som ešte odprevadil zo svadby na internát. Tak boli sme tiež takí akože trošku bližšie už potom. No a už to bolo, už sa to viezlo. Mne sa na tej svadbe ani moc nepáčil, ale potom nám doniesol na internát výslužku aj s tým mojim bratrancom, čo sa ženil, a tak tam sa mi veľmi zapáčila. Jemu sa páčilo to, on bol mladý, pekný, vysoký, modré oči, obletovaný babami a ja som mu povedala, že no tak vieš, no potom sme si už týkali, vieš čo, tak za 3 týždne po mikroboch sa stretneme a to nemohol náš detko stráviť, že za 3 týždne až. Po 4 rokoch randenia si nakoniec povedali svoje áno, ktoré trvá už 50 rokov. Pán Bauman prezradil svoj recept na šťastné manželstvo. Ja poslúcham, viete ako. Ja už za to nemôžem, je to tiež akože chyba z mojej strany určite, hej, že som mohol ja vystrkovať trošky, ale som si povedal, reku, potrebujem ju, áno, pomáha mi, áno, no, máme 2 záhrady, nie 2 záhrady, ešte aj chalupu s 3 záhradami, no a ona aj proste doma. 3 deti sme vychovali, takže... Obidvaja sme poslúchali. Ako nemali sme žiadne také krízy, mňa to nikdy ani nenapadlo, že niečo... Dobre bolo asi aj to, že po škole sme išli do Brezna, ďaleko aj od jedných rodičov, aj od druhých, čiže museli sme si iba my dvaja vystačiť. Zlé je to, keď ostanú mladí u starých, u jedných z rodičov, takže myslím si, že aj tým to bolo. No a tak, ako myslím si, že bolo to celý... No, my iba na to pekné, na zle sa zabudne a iba na to pekné spomíname. Pani Baumanová by mohla byť už 20 rokov na dôchodku, ale ako sama vraví, kým chodí a počuje, bude deťom a ich rodinám naďalej s láskou pomáhať. Zlatá nevesta sa na oslave svadby najviac tešila z toho, že prišli jej najbližší. Sme veľmi šťastní, že sme sa dožili takého veku v zdraví. Kým ešte chodíme a myslí nám to, tak je to v poriadku. Hlavne sa stretneme s našimi deťmi. Prišla dcéra so zaťom z Kanady, plus synovia sú tu s rodinami, tak sa tešíme. Túto výnimočnú udalosť navštívil aj náš starosta. Myslím si, že každý, kto počuje, že 50 rokov v manželskom zväzku, tak prvé, čo je, tak rozmýšľa nad tým, ako je to možné. Čiže je to taký malý zázrak na svete a v Devínskej tiež, pretože týchto sobášov je veľmi, veľmi málo. A o to radšej mám takéto príležitosti a áno, o to viac a s väčším rešpektom k tomu pristupujem, pretože to nie je klasická svadba, klasické áno. Je to o mnoho väčší a lepší pocit, pretože po 50 rokoch vidieť v ľuďoch a v Devínsko-Novovešťanoch ten oheň, tú lásku a to spojenie plus samozrejme rodinu a šťastnú rodinu vidieť pohromade po tak dlhom čase, tak to si zaslúži nie zlatú, ale myslím si, že diamantami vyloženú medailu. A je to
diamant sám o sebe, pretože 50 rokov láska už má teda svoju nielen hodnotu, ale má aj svoju tvrdosť. Tvrdosť znamená, že má už zbrúsené tie hrany. Tí ľudia sa tak dobre navzájom poznajú, čo bolo dnes vidieť. A o to viac, myslím, tá láska je taká pevnejšia a je to krásne vidieť taký pár po 50 rokoch a tú súhru srdc, duší a ľudí spolu. Do ďalších rokov spoločného života si zlatí manželia želali hlavne zdravie.